Príjemné dobré ráno vám praje Trim Broker. Dnes máme piatok 15. februára a vítame vás s posledným live tradingom tohto týždňa. Včera sme live trading nemali kvôli technickým problémom, verím, že ste to ospravedlnili a že dnes si môžeme pozrieť na veci, ktoré sa stali aj včera, a to práve v tomto rannom zhrnutí. No a predtým ako začneme, tak poďme sa pozrieť na upozornenie o tom, že veci, ktoré si tu hovoríme, sú rizikové. No a potom náš typický program, ktorý dnes však bude končiť už o 16. hodine, keď vlastne uvidíme zhrnutie dňa. Takže poďme na to, čo sa udialo za posledné hodiny na trhu. No a tou najdôležitejšou udalosťou včerajšieho dňa boli európske HDP, ktoré opäť boli horšie ako očakávania a opäť je eurozóna v silnej recesii. Tá recesia je 0,5%, pre 0,6%, tak 0,6% pre celú eurozónu, čo je číslo negatívne. A ukazuje to, že ešte bude pravdepodobne trvať pekných pár mesiacov, kým sa eurozóna z toho dostane. Je to už 5. kontrakcia po sebe a jednoducho horšie ako očakávané čísla spôsobili to, že sme videli výpredaj, kedy vlastne asi najhoršiu situáciu má Francúzsko, ktoré stále očakávalo veľmi optimistický rast a zdá sa, že opäť bude musieť prehodnotiť svoje očakávania, pretože európska ekonomika a najmä Francúzsko má problém a pravdepodobne ten problém mať bude. No a na to reagovalo euro veľkým prepadom po včerajšku, tu ho vidíme. No a počas včerajšieho večera a noci sme videli rast a ten rast bol zakončený dnes ráno o 7:30 tým ako nebol to Stark, bol to Weidmann, šéf Bundesbanky povedal, že ECBčka nebude znižovať sadzby na to, aby oslabila kurz eura. No a plus ďalšie vyjadrenia o tom, že ECBčka nemieni nejako manipulovať kurz eura a tak ďalej. Takže videli sme spike dohora až k úrovni 33,93, odkiaľ však bol vypredaný. Podobná situácia je na mnohých inštrumentoch a práve preto bude dôležité pozrieť sa na to, čo sa vlastne deje v tom veľkom obraze a ten nám ukáže v podstate to, ako by sa mohla situácia vyvíjať aj pre dnešný deň, aj pre dní najbližšie. Takže poďme na ten veľký obraz. No a začneme teda jednotlivými grafmi a začneme euro-dolárom, kde vlastne vidíme to, že od začiatku februára máme jasný klesajúci trend. Jednoducho sme tu mali prvý výpredaj, ktorý trval nejaké 3 dní, menšia korekcia, opäť ďalší výpredaj, opäť rast, ktorý ešte v stredu dosiahol úroveň 1,35, opäť ďalší výpredaj. No a teraz máme pred sebou túto kritickú udalosť, to znamená 1,33, ktorá momentálne je silným supportom, ale jej prelomenie hrozí ďalším pokračovaním tohto klesajúceho trendu. Jednoducho, ak sa na to pozrieme z dlhodobejšieho 4-hodinového grafu, tak vidíme, že tento výpredaj je najväčší od novembra roku 2012 a vidíme, že pokiaľ dokážeme prelomiť úroveň 33, tak môže pokračovať aj naďalej. Takže euro vyzerá, že momentálne má support na tejto úrovni, avšak ak sa pozrieme na tú štruktúru toho, ako sa obchoduje, tak je celkom negatívna, pretože vidíme, že každý väčší klaster je vypredaný. Tak ako sme videli v stredu vypredaný klaster na úrovni 1,3520, tu ho vidíme, tak takisto vidíme dnes ráno vypredaný klaster na úrovni 33,90. Takže toto sú veci, ktoré bránia euro v pohybe, máme tam prirodzené a silné rezistencie, ktoré nedokážu byť zdolané a naznačujú to, že euro môže mať pred sebou ďalšiu negatívnu trajektóriu. No ale situácia nie je taká iba na eure, ak sa pozrieme na britskú libru, vidíme niečo podobné, síce na dennom grafe vidíme, že ten trend je jednoznačne medvedí, avšak ak si dáme nejaký 4-hodinový graf, tak vidíme, že je veľká pravdepodobnosť, že už máme ten výpredaj relatívne silno vypredaný, čo vidíme najmä na market delte, keď tam si dáme britskú libru, tak vidíme, že väčší klaster sa nachádza až na úrovni 1,5640, čo je v podstate 120 bodov pod súčasnými minimami a ukazuje to, že celý tento predaj, ktorý bol od tej úrovne, to znamená od stredy, ten výpredaj nebol založený na nejakom veľkom objeme, bol založený v podstate
iba na totálnej likvidácii pozícií, no a to ukazuje to, že jednoducho záujem tam nebol a práve preto tento výpredaj môže byť pomerne rýchlo skúpený. Takže toto je momentálne rezistencia, kam sa môže Libra dostať a ja predpokladám, že skutočne po tých veľkých a silných výpredajoch pri minimálnom objeme je možné, že uvidíme celkom veľký pullback na britskej Libre dohora, prípadne ten pokles už nemusí byť taký prudký. Čo to pre mňa znamená je, že určite nechcem nakupovať momentálne Libru na súčasných úrovniach, pretože zatiaľ tu nevidíme žiadny veľký základ, prečo by to tak malo byť, ale myslím si, že to možné oslabenie voči euru je oveľa menšieho charakteru. To znamená, že ak si dáme graf eura voči britskej Libre, tak vidíme to, že mali sme tu dvakrát pokus o prekonanie úrovne 0,87, nevyšiel, veľký výpredaj, opäť rast na základe určitých pozitívnych správ na margo eura, avšak opäť úroveň 0,87 nevyšla a ideme nižšie. To znamená, že ako sa dostaneme cez úroveň 85-50, je možný ďalší väčší pokles a toto neschopnosť trikrát prelomiť túto úroveň naznačuje podľa mňa, že ten trend by sa mohol opäť otočiť. My sme tu nakupovali put opciu, tu sme vybrali zisk a opäť to, čo chcem spraviť, je nakúpiť put opciu na euro voči britskej Libre s tým, že uvidíme väčší pokles. No a dnes by k tomu mohli prispieť možno maloobchodné tržby z Veľkej Británie, ktoré máme o 10:30. To budú relatívne dôležité čísla a mohli by spôsobiť pohyb na britskej Libre, takže rozhodne budem zvažovať možné vstupy do pozícií možno aj na kábly, ale tam pomocou stop objednávok a pravdepodobne aj na euro voči britskej Libre pomocou dlhej put opcie, pretože ten potenciál tam rozhodne je. Takže euro si myslím, že stále platí, že je short a že je short platí práve až kým sa obchodujeme, dám to ešte raz euro-dolár, až kým sa neobchodujeme nad týmto klastrom, to znamená, že pokiaľ sme nad úrovňou 1,3420, je šanca na to, aby euro mohlo rásť, pokiaľ sme pod úrovňou 2420, tak hrozí jednoducho ďalšie pokračovanie toho klesajúceho trendu a prelomenie silného supportu na úrovni 33 figura. Takže toto je určite niečo, čo budeme sledovať. Ja si myslím, že práve tento point of control, ktorý dnes zadržal pokles eura, naznačuje, že prípadný test ešte jednej úrovne by mohol spôsobiť ďalší pokles. No ale ja si nemyslím, že to je iba euro, jednoducho tých negatívnych, chcem povedať, že priamo formácií, ale negatívne štruktúry trhu vidíme na viacerých inštrumentoch. Keď si dáme napríklad americké S&P, tak tiež vidíme jednoducho, že tie rasty sú stále čím ďalej tým viac nepresvedčivejšie, dosahujú nové maxima, ale tie maxima sú skutočne mierne, zatiaľ všetky tie nákupy sú skupované. Otázka je, ako dlho jednoducho táto situácia nemôže pretrvávať väčšine a to, čo budeme robiť nielen na britskej Libre, ale aj na amerických akciách je sledovať túto úroveň. Takže už to nie je úroveň 1495, už to nie je táto úroveň, ktorá je kľúčová, ale je to táto úroveň, to znamená 1510 na spote a ako náhle tá bude prelomená, tak môžeme ísť o dosť nižšie. Takže opäť platí, že táto úroveň je veľmi, veľmi zaujímavá. No a práve objednávka stop na tejto úrovni, stop na predaj môže, pokiaľ bude aktivovaná, odštartovať prípadný väčší pokles amerických akciových trhov. Takže žiadne predávanie na týchto vyšších úrovniach vidíme, už dlhodobo vidíme, že to nemá veľký zmysel. To, čo má zmysel, je čakať na prelomenie tejto dôležitej úrovne ako tu, tak aj tu, ktoré by mohli priniesť väčší pokles. Takže americké akcie aj napriek tomu, že vyzerajú relatívne silno, podľa mňa to absenciou akýkoľvek väčšej korekcie naznačujú to, že tá môže prísť a môže byť skutočne veľká. Ak sa pozrieme na štatistiku, ja som to tuším aj niekde mal, tak jednoducho vidíme, že väčšia korekcia neprišla na eurodolári, na S&Pčku, tu to máme. Takže väčšia korekcia neprišla na S&Pčku, píše Zero Hedge 60 dní a je to niečo, čo nie je až také časté. Takže štatistika ukazuje, že prísť to môže čím skôr a možno to bude práve súvisieť aj s možným výpredajom eura. A možno nie len eura, ale aj japonského jenu, pretože opäť keď sa pozrieme na japonský jen, vidíme, že aj keď sa tu formovala možno nejaká topová formácia, tá nevyšla.
Ale to, čo sa deje tu, opäť nám ukazuje, že máme tú úroveň, ktorá je veľmi zaujímavá, úroveň 92, ktorá pokiaľ bude prelomená, tak môžeme spustiť väčšie stop lossy s väčším výpredajom. No a práve po tých zaváhaniach a po tých posledných týždňoch, ako sme išli, síce možno na nové vrcholy aj počas tuším to bol útorok, tak je šanca, že tento trend sa rýchlo obráti. No a to práve preto, lebo všetky pozitívne impulzy, ktoré sme mali z G20, tak v podstate sú už za nami. Zdá sa, že nikto nemá momentálny problém s japonským jenom, aspoň nie je to tak naznačené. No a to môže ukázať, že pokiaľ takáto dobrá správa nedokáže potiahnuť japonský jen zase vyššie, tak to môže spraviť opak, to znamená, môže to vytvoriť tlak na elimináciu tých obrovských dlhých špekulatívnych pozícií. Takže možno práve vyčkávať na prelomenie úrovne 92 by stálo za to. Ja mám stále ešte put opciu na dolár jen, stále mám ešte put opciu na euro jen. Euro jen vyzerá tiež veľmi podobne, jednoducho možnosť vytvorenia trojitého vrcholu. Teraz práve atakujeme tú kľúčovú úroveň. Takže ja na tejto úrovni hore som nakúpil put opciu s tým, že pokiaľ budeme pod 120, tak všetko je môj neobmedzený zisk do jedného mesiaca a to si myslím, že je veľmi, veľmi zaujímavá pozícia. Pravdepodobne budem rozmýšľať aj o vstupe do shortu pri prelomení úrovne nižšej. Môžeme sa pozrieť, že aká to je úroveň, ale ja predpokladám, že to bude úroveň 123. Tak, 123, pokiaľ prelomíme, tak máme šancu pokračovať v celkom veľkom poklese, pretože hovorím, je tam veľmi veľa špekulatívnych pozícií, dlhých špekulatívnych pozícií, ktoré ktoré spôsobia tú snehovú gulu a veľmi prudký výpredaj na euro jene. Je to jedna z tých potenciálnych možností, jednoducho možnosť poklesu je oveľa väčšia ako možnosť rastu. No a zaujímavo vyzerá aj austrálsky dolár, ktorý momentálne, ako vidíme, atakuje veľmi, veľmi kľúčovú úroveň, alebo kľúčový klaster 1,0370. Ja som tam mal nejaké objednávky na predaj na 75 a vidíme, že maximum bolo 74, takže to sa stane. Uvidíme možno, čo skoro budeme tú úroveň atakovať, avšak v každom prípade platí pri austrálskom doláre to, čo platilo pri eure, jednoducho sme tu pri tom veľkom klasteri a ten je skutočne veľký. Od tejto úrovne, kde momentálne sme, v podstate máme ďalších 80 bodov celkom silnú rezistenciu. Takže podľa mňa je to bariéra, ktorá nebude tak ľahko prerazená, pretože ak sa pozrieme na austrálsky dolár, tak vidíme, že ten trend, ktorý sme mali za posledné týždne, tu vidíme v podstate od polovice januára, je silno klesajúci a toto je prvá väčšia korekcia. A práve toto je pásmo, ktoré bude podľa mňa zaujímavé, veľmi zaujímavé na predaj. Ja som ho skúsil realizovať pomocou opcií, ale tentokrát pomocou inej opčnej stratégie a to je predaj call opcie. S tým samozrejme nie je to predaj teda momentálne nekrytej call opcie, ale ako náhle prejazíme na vyššie úrovne, to znamená prejazíme tento klaster, tak tú call opciu zatváram, samozrejme so stratou, ale tá strata nebude zďaleka taká veľká, ako keby sme si mali dať 80 pipový stop loss na austrálskom dolári. Takže to je ohľadom austrálskeho dolára a ukazuje nám to niečo podobné ako na všetkých ostatných menách a crossoch. Jednoducho zdá sa, že ten trend sa momentálne vyčerpáva a hrozí obrat. Asi je priskoro na jenových crossoch alebo na dolár jene zadávať si nejaké veľké shortové pozície, avšak podľa mňa čakanie na prelomenie dôležitých úrovní môže spôsobiť práve tento výpredaj, možno podobne aj u akciových trhov. Na DAXe vidíme v podstate niečo veľmi podobné. Mali sme tu silnú úroveň, to znamená rezistenciu 7670, tá bola prelomená, ale vidíme, že iba nakrátko a bola vypredaná, čo opäť ukazuje to, že európske akcie a DAX najmä, respektíve aj DAX, vyzerajú ťažko a počas dnešného dňa môžeme vidieť už test týchto miným na úrovni 7500.